Ahoj, tu Michal a v tomto videu by som ti chcel prezradiť, ako som sa vôbec dostal k celému akozbaviť.sk, k celému podnikaniu s pomáhaním chlapov a že to nebolo také ružové do toho momentu, tak pochopíš, že ako som mal k tomu cestu a prečo som sa vlastne rozhodol nakoniec pre toto. Niekedy v roku 2008-2009 som sa dostal ku knihám od Roberta Kiyosakiho, Iva Tomana, Dale Carnegieho a vtedy som bol akurát na vysokej škole a pochopil som, že to nie je cesta pre mňa. No a nakoniec som sa na vysokú školu vykašľal, študoval som v Brne aplikovanú informatiku a v 3. semestri som si povedal, že už tam nejdem a začal som budovať vlastné podnikanie, respektíve tak som si to aspoň vtedy myslel. A bolo to čisté finančné sprostredkovanie, kde sme ľuďom predávali rôzne poistky a bol som v nejakom tom ošiali aj ja. A takto som začínal. Proste išiel som do toho, aby som cez vlastné zručnosti, bez nejakej istoty dokázal zarobiť peniaze. Tomu som sa venoval nejaký rok, rok aj pol, a s tým, že potom, keď som sa začal viacej ohľadom toho vzdelávať, tak už by to neprišlo ako ten najgeniálnejší nápad, ako možnosť bohatnúť alebo čomu sa venovať. A následne som sa venoval tiež predaju, čiže tie zručnosti, ktoré som využil v tejto oblasti, tak ako druhý biznis, tak som predával, ponúkal technológie autodopravám, kamionovým prepravám, kde mohli ušetriť rôznu naftu, tak som sa stretával s majiteľmi, ponúkal som im niečo, predával som im, komunikoval som s nimi, ale tam som opäť narazil na niektoré prekážky šoférov v tých kamionových dopravách, dispečing a nejaké také prúsery, kde som si také spomínal, že kašlem na to a keď nemám kontrolu nad tým produktom, tak nestojí mi to za to. No a následne som sa pustil do ponúkania autobazárom technológie na čistenie aut. Mal som prístup k nanotechnológii, kde som im chcel ukázať, ako si môžu umývať auta, aby ich nemali špinavé. A tam som mal tiež takú myšlienku, že by som na to mohol zarobiť. Potom, keby sa im to páčilo, tak zamestnám kočky, budú im tam umývať kočky auta a ja teda budem mať nejaké z toho peniaze. Ale ani to mi nevyšlo. A toto už bolo nejaké 2-3 roky potom, ako som sa vykašľal na školu a stále sa mi niečo nedarilo. Dokázal som si zarobiť nejaké peniaze, ale stúpali aj moje náklady, stúpali moje výdaje a bol som častokrát ešte väčších sračkách, ako keď som len bol na škole a býval som u rodičov, pretože dostal som sa do dlhov, začal som si užívať, začal som viac míňať peňazí a nebolo to bohvie čo, ale stále som neprišiel na niečo, čo by mi pomohlo a čo by ma naplňalo, čo by ma bavilo. Potom som ako štvrtú vec, a tým, že som mal nejaké zručnosti ohľadom tvorby web stránok, ktoré som využíval aj pri tých predchádzajúcich biznisoch, tak som chcel učiť ľudí, ako si môžu spraviť svoje vlastné web stránky zdarma cez jeden nástroj, ale ani to mi nevyšlo, pretože to priťahovalo rôzne typy ľudí a nebolo to teda úplne ono. A v tomto období, to bol zhruba koniec roku 2011, s tým, že som si vedel vytvoriť web stránku, tým, že som mal nejaké zručnosti na internete, a tak som sa bavil aj s mojimi kamoškami, a tie mi hovorili, že tým, ako som sa s nimi bavil o chlapoch, o ženách, o vzťahoch, tak mi hovorili, že mal by si im napísať knihu a mal by si s niečím prísť. No a to ma priviedlo práve k blogu akozbaliť.sk, ktorý mi nakoniec, teda očividne, vyšiel a prináša mi každý rok 6-ciferné sumy na môj účet. Lenže ani to nebolo prvého pol roka ružové. Prvého pol roka som z toho nezarobil ani cent. Prvého pol roka to bolo na nule, v mínuse, dotoval som to. A moja mamina, keďže som ešte v tej dobe býval u rodičov, tak nemala so mnou takú trpezlivosť, ako to možno pozitívne znie v tomto videu. A práve ona ma so mnou bojovala. Kopala ma k tomu, aby som si našiel normálnu robotu. Vykašľal som sa na tieto hlúposti, možno dokončil si školu a vlastne poznáš to, keď ťa hecujú ostatní neveriaci, pretože nevidia za tebou výsledky. No ale tá jedna, jediná vec, ktorá mi pomohla vytrvať, ktorá mi pomohla nesklznúť k tomu, aby som si našiel tú robotu, aby som si vybral tú ľahšiu cestu, že dobre, vzdám to, kašlem na to, aspoň nejakú istotu, aby som zarobil 400-500 eur a aby som teda išiel nejakou tou ľahšou cestou. Toto nebolo pre mňa. Ja som v hlave vedel,
že to dokáže. Otázka len bola, kedy. A naozaj mi je ľúto všetkých tých, ktorí chcú niečo vlastné, chcú sa posúvať dopredu, chcú si niečo rozbehnúť, chcú zarábať peniaze. A potom, keď sa im chvíľočku nedarí, týždne, mesiace, tak sa na to vykašľú, povedia si, že to je blbosť, že to nefunguje, že oni nie sú na to dosť dobrí a nakoniec teda asi nájdu nejakú robotu a kašľú na svoje sny. Takže mne pomohlo práve tá viera, tá vytrvalosť a to, že som ja vedel, že to dokážem, len som aktuálne nemal tie výsledky, a ktorým by som to obhájil pred ostatnými, pred kamošmi, pred rodinou, vtedy mi neverili. Teraz samozrejme už za mnou stoja, keď už tam tie výsledky sú, lenže práve bez tej viery a vo svojej vlastnej schopnosti, že to dokážeš, bez toho sebavedomia sa naozaj nedostaneš nikde ani v biznise, ani so ženami, ani v ostatných oblastiach. Čiže preto ti odporúčam, keď sa do niečoho pustíš a nevychádza ti to, tak nemeň ten cieľ, ale meň tú stratégiu. Ja som vedel, že chcem mať niečo vlastné, že chcem podnikať, chcem mať nejaký vlastný produkt, chcem pomáhať ostatným. Nevyšlo mi to v prvom biznise, nevyšlo mi to v druhom biznise, nevyšlo mi to v treťom biznise, nevyšlo mi to v štvrtom biznise. Mal som dlhy, mal som vysoké náklady, musel som si požičiavať, ale nakoniec mi to vyšlo, vytrval som dostatočne, vzdelával som sa stále, nevzdával som sa a vidíš, tak nakoniec tu sedím a dávam ti ohľadom toho nejaké rozumy. Preto ti odporúčam, choď si za svojimi snami. Nevykašli sa na to, nepočúvaj ostatných, ktorí ti budú hovoriť, že to nedokážeš, alebo že na to nemáš, alebo že nie si dosť dobrý, alebo že si nájde nejakú normálnu robotu. Nepočúvaj ich, počúvaj svoje srdce, počúvaj seba a vytrvaj, pokým to nedosiahneš. Či už to bude o rok, o dva, o tri, o päť. Choď do toho. Toto je všetko odo mňa. Pamätaj, nenáňaj ženy. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.